V ďalšej časti programu pristúpime k slávnostnému aktu odovzdania významenaní celoštátnej slovenskej samosprávy v Maďarsku za našu národnosť. V roku 1996 valné zhromaždenie celoštátnej slovenskej samosprávy rozhodlo o zriadení ceny za našu národnosť osobám a kolektívom, ktorí vykonávajú alebo vykonávali významnú činnosť v prospech Slovákov v Maďarsku, respektíve vytvorili trvalé hodnoty v oblasti slovenského školstva, kultúry, literatúry, výtvarného umenia, vedy či spoločenského života. Na základe rozhodnutia valného zhromaždenia z decembra 1996 prvými 5 vyznamenanými boli Helena Šomodiová, Matej Lugoši, folklórny súbor Bukovinka, Ján Banský a Alžbeta Nobiková. Udelením ceny za našu národnosť valné zhromaždenie celoštátnej slovenskej samosprávy v Maďarsku v roku 2025 vyjadruje uznanie za dlhoročnú, bohatú a úspešnú činnosť v oblasti školstva a verejného života Anne Maťovej Lamiovej, Ildike Očovskej a Marte Papučekovej Gľukovej. Dovoľte, aby som vám prečítala prvú laudáciu. Anna Maťová, rodená Lamiová, pochádza z Pišpeku. V radoch Slovákov v Maďarsku je známa nie len ako bývalá učiteľka slovenčiny v základnej škole v Šápove, ale aj ako slovenská národnostná aktivistka. Ako predsedníčka miestnej slovenskej samosprávy je srdcom a dušou zachovávania slovenských tradícií a organizátorkou nespočetných programov. Narodila sa ako druhá dcéra nebohého Štefana Lámiho, našej významnej osobnosti v oblasti skúmania ľudovej kultúry a organizátora kultúrneho života. Základnú školu a gymnázium absolvovala v Budapeštianskej slovenskej škole, maturovala v roku 1969. V štúdiách pokračovala v Segedíne na Vysokej škole pedagogickej Ďulu Juhása. Stala sa učiteľkou slovenského jazyka a literatúry ruského jazyka. Počas svojej učiteľskej dráhy úspešne pripravovala žiakov na súťaž Zväzu Slovákov v Maďarsku, slovenské spievanky a veršovačky. Jej žiaci boli stálymi účastníkmi stretnutia detí s názvom Novohradské Lipky a letných táborov na Slovensku. Bola hybnou silou detského dramatického krúžku, ktorý v roku 1992 vystúpil na prvej prehliadke detskej dramatickej tvorivosti Deti deťom a v rokoch 1995 až 2006 bol jej pravidelným účastníkom. Ako vedúca krúžku často využívala v predstaveniach živú hudbu a ľudové tance. Výučba nebola pre ňu iba zamestnaním, ale v určitom zmysle slova aj životným poslaním. Anka, ako ju nazývajú jej priatelia a známi, založila v obci ženskú speváckú skupinu a mládežnícky folklórny súbor, ktorý sa ako prvý v Maďarsku predstavil s choreografiou Vankúšový tanec. Známy slovenský choreograf Vladimír Urban ju vytvoril na základe hudobných a tanečných motívov zo Šápova. Významná je aj verejnospoločenská činnosť Anny Maťovej Lamiovej. 10 ročia je členkou a neskôr sa stala vedúcou miestnej pobočky Zväzu Slovákov v Maďarsku, ktorá funguje formou slovenského klubu. Pričinila sa o založenie slovenskej samosprávy v Šápove a v podstate od samých začiatkov je jej predsedníčkou. Aj po odchode do dôchodku pokračovala v angažovaní sa v slovenskom národnostnom dianí. Pravidelne sa zúčastňuje na miestnych, regionálnych a celoštátnych podujatiach. Jej prácu ocenili viacerými významenaniami Spolok Novohradsko-Hevežských Slovákov, Zväz Slovákov v Maďarsku a Novohradská župná slovenská samospráva. Anna Maťová Lamiová celým svojim životom môže byť príkladom toho, ako byť vynikajúcou slovenskou pedagogičkou, osvetárkou, iniciátorkou a organizátorkou. K oceneniu srdečne gratulujeme. Poprosím pani Annu Maťovú Lamiovú, aby prevzala ocenenie.
Dovoľte, aby som prečítala ďalšiu laudáciu. Ildika Očovská absolvovala Slovenské gymnázium v Békeskej Čabe a pokračovala v štúdiu na Vysokej škole pedagogickej Ďulu Juhása v Segedíne na odbore Slovenčina hudobná výchova. S čerstvým diplomom začala vyučovať vo svojom rodnom meste. Odtiaľ sa vybrala do slovenských obcí v povodí rieky Galga, kde pracovala na rôznych postoch. Začiatkom 90. rokov sa vrátila do Békešskej Čaby, kde na základnej škole vo Viniciach vyučovala slovenčinu a hudobnú výchovu, popritom sa začala venovať osvetárskej činnosti v Polnom Berínčoku. Od roku 2004 pracuje vo svojej alma mater. Ildika Očovská bola a je vedúcou nespočetných speváckých zborov a citarových kapiel pôsobiacich v Dome slovenskej kultúry v Békešskej Čabe, ale aj v iných Slovákmi obývaných osadách, napríklad v Polnom Berínčoku či Veľkom Bánhedeši. V Čabianskej slovenskej škole viedla detskú folklórnu skupinu Limbora, v Dome slovenskej kultúry ľudový spevokol Orgován, a v súčasnosti zmiešaný spevácky zbor Čabianská ružička, ktorý v roku 2010 získal vyznamenanie za čabianských Slovákov. Od roku 1989 je umeleckou vedúcou citarového tábora, ktorý organizujú každé leto v Békeskej Čabe, respektíve v posledných rokoch aj v rôznych iných okolitých obciach. Je učiteľkou ľudového tanca kategórie C, osvetárkou so špecializáciou na rozvoj kolektívov a spolkov a v roku 2013 získala univerzitný diplom národnostnej pedagogičky slovenského jazyka a literatúry. V roku 1993 jej za zásluhy za činnosť na slovenskom národnostnom poli ocenil Zväz Slovákov v Maďarsku. Venuje sa aj zberateľskej práci. Vyšli jej napríklad zbierky ľudových piesní z Békešskej Čaby a z Polného Berínčoka. Vo svojich štúdiách a článkoch rozberá také témy ako náboženské piesne evanjelických Slovákov v Maďarsku, prehľad našej ľudovej hudby, jedlá a zvyky viažúce sa ku gastronómii v ľudovej hudbe dolnozemských Slovákov, respektíve stredoveké prvky v ich ľudových piesňach. Už 10 rokov týždeň čo týždeň dochádza do Veľkého Bánhedeša, aby naučila deti, členov kapely Iglice, slovenské a maďarské ľudové piesne a hru na citare. K oceneniu srdečne gratulujeme. Poprosím pani Ildiku Očovskú, aby prevzala ocenenie. Dovoľte, aby sme pristúpili k ďalšej laudácii. Marta Papučeková, rodená Gluková, sa narodila v slovenskej rodine v Mlynkoch, v ktorej bežným dorozumievacím jazykom bolo miestne slovenské nárečie. Po maďarsky sa naučila až v škole. Na svoje slovenské korene je nesmierne hrdá a dodnes, kým sa len dá, komunikuje po slovensky. Po skončení základnej školy v rodnej obci študovala na Slovenskom gymnáziu v Budapešti, kde maturovala roku 1979. Následne sa stala poslucháčkou Vysokej školy pedagogickej Ďulu Juhása v Segedíne, odboru slovenský a ruský jazyk. Ešte ako študentka roku 1981 nastúpila do práce na svojom prvom a zároveň poslednom pôsobisku na Slovenskej národnostnej škole v Mlynkoch. V roku 1996 získala diplom učiteľa nemčiny a roku 2008 na Technicko-ekonomickej univerzite v Budapešti absolvovala odbor vedúci verejného vzdelávania. Mlynská škola bola pre ňu vždy srdcovou záležitosťou.
Vyučovala slovenčinu, ruštinu, neskôr aj nemčinu. Do tejto školy chodili jej deti, tu bola vedúcou pracovnej skupiny pre 2. stupeň, bola zodpovedná za ochranu práv detí a zástupkyňou, neskôr riaditeľkou školy. Pripravovala desiatky žiakov na regionálne a celoštátne slovenské súťaže. Učila žiakov, ktorí ako prví zložili jazykovú skúšku zo slovenčiny a pripravovala žiakov aj na skúšku z nemeckého jazyka. Slovenčinu vyučovala počas celej svojej profesionálnej dráhy, lásku k materinskému jazyku odovzdávala stovkám svojich žiakov. Popri pracovných záležitostiach sa zapojila do slovenského národnostného diania najskôr vo svojej obci, neskôr aj v širšom regióne. Od roku 1995 je členkou Zväzu Slovákov v Maďarsku a dlhé roky je vedúcou peštianskeho regiónu tejto organizácie. Je hybnou silou odborných školení, konferencií a organizátorkou rôznych podujatí. Popri činnosti v občianskej sfére sa angažovala aj v procese zakladania slovenských samospráv. Veľký kus práce odviedla aj počas viacerých čítaní obyvateľov, nabádala ľudí, aby sa nebáli hlásiť k svojim slovenským koreňom a nezapreli svoj pôvod. Od roku 1998 je poslankyňou celoštátnej slovenskej samosprávy v Maďarsku, do roku 2024 bola členkou výchovno-vzdelávacieho výboru, v súčasnosti napomáha prácu finančného výboru. Od roku 2016 vykonáva funkciu slovenskej delegátky v celoštátnej národnostnej rade pri úrade štátneho tajomníka zodpovedného za verejné vzdelávanie, kde má možnosť zastupovať naše záujmy v takých oblastiach, ako napríklad vydávanie učebníc pre naše školy. Dodnes lektoruje rôzne publikácie a spolupracuje s Výskumným ústavom Slovákov v Maďarsku. Svoju oduševnenosť a zanietenosť pre slovenskú národnosť odovzdala aj svojim deťom. K oceneniu srdečne gratulujeme. Poprosím pani Martu Pabučekovú-Glikovú, aby prevzala ocenenie.